Vitajte na tejto ukážke Proplen AI technológie v prostredí Esprit Edge. Proplen AI je funkcia poháňaná umelou inteligenciou, ktorá automatizuje vytváranie operácií a pomáha vám programovať rýchlejšie a efektívnejšie. Prejdeme priamo k ukážke frézovania pomocou Proplen AI. Súbor je už otvorený a nastavenie stroja je dokončené, vrátane polotovaru a upnutia na DMU40. CAM prvky sú už taktiež vytvorené a upravené tak, aby zabezpečili presné predikcie. Je dôležité zdôrazniť, že táto časť pracovného postupu v Esprit Edge sa v rámci Proplen AI technológie nezmenila. Stále definujete nastavenie, vytvárate CAM prvky a pripravujete súčiastku rovnako ako v akomkoľvek inom Esprit projekte. Proplen AI je nástroj strojového učenia zabudovaný do Esprit Edge, ktorý predikuje kompletné operácie na základe vašich CAM prvkov, materiálu a podmienok obrábania. V súčasnosti podporuje širokú škálu trojosých a 3+2 frézovacích operácií, vrátane frézovania čela, kontúrovania, kapsovania a vrtania. Hodnota tohto nástroja spočíva v rýchlosti a konzistentnosti. Proplen AI pomáha programátorom generovať vysokokvalitné operácie v priebehu sekúnd, čím sa získava čas na komplexné stratégie a dôležité rozhodnutia týkajúce sa výroby. Aby sme mohli Proplen AI aktivovať, musíme sa najskôr pripojiť do Nexusu. Nexus je cloudová dátová platforma spoločnosti Hexagon, ktorá podporuje nástroje strojového učenia v Esprit Edge. Poskytuje prístup k zdieľaným knižniciam materiálov, prediktívnym modelom a organizačným dátam, ktoré Proplen AI využíva na generovanie inteligentných operácií. Po prihlásení sa do Nexusu aktivuje Esprit Edge nástroje strojového učenia, čo umožňuje nástroju Proplen AI spúšťať predikcie priamo na vašich CAM prvkoch. Toto prepojenie je plynulé a prebieha na pozadí. Takže po prihlásení sa môžete začať programovať s automatizáciou riadenou umelou inteligenciou. Keď je Nexus pripojený, ďalším krokom je definovanie materiálu pre súčiastku. V tomto prípade vyberáme hliník z knižnice materiálov v Nexuse. Jednou z kľúčových výhod Proplen AI je to, že neberie do úvahy len materiál, ale zohľadňuje aj schopnosti vášho stroja pri generovaní parametrov procesného plánu, ako sú otáčky vretena, maximálne posuvy a konfigurácia osí, ktoré vplývajú na odporúčané nástroje a rezné podmienky, čím sa zabezpečí, že stratégia je prispôsobená vášmu konkrétnemu nastaveniu. Materiály si tiež môžete usporiadať do vlastných kategórií, ako je hliník, oceľ či titán, čo uľahčuje správu knižnice a rýchly výber správneho materiálu pre danú úlohu. Začneme spustením Proplen AI na prvej strane súčiastky, počnúc s reťazcom, ohraničením, kapsami a následne otvormi. Proplen AI generuje kompletné operácie na základe geometrie prvkov, zvoleného materiálu a podmienok stroja. Predikčný model je trénovaný pomocou historických programov nahratých na Nexus platforme. Tieto dáta pochádzajú z vašej výroby, vašich obrábacích strojov a stratégií, takže predikcie sú prispôsobené vášmu prostrediu. Vy rozhodujete, kedy Proplen AI spustiť a na ktorých CAM prvkoch. Táto kontrola pomáha udržiavať pracovný postup v súlade s vaším procesom a predchádzať nadbytočnej automatizácii. Je tiež dôležité spúšťať predikcie v poradí, v akom by sa CAM prvky reálne obrábali. Tým sa zabezpečí, že logika dráhy nástroja zodpovedá vášmu skutočnému procesu a vedie k presnejším a efektívnejším výsledkom. Po vygenerovaní operácií použijeme vlastné optimalizačné nástroje v Esprit Edge na usporiadanie programu. Tento krok automaticky zoradí operácie podľa nástroja, orientácie a obrobku, čím sa znižuje počet výmen nástrojov. Minimalizujú sa pohyby stroja a zlepšuje sa celkový čas cyklu. Optimalizácia nemení predikované operácie. Len ich zoradí do najefektívnejšieho poradia pre obrábanie. Po optimalizácii spustíme kompletnú simuláciu na overenie dráh nástroja. To nám umožní skontrolovať kolízie, overiť záber nástroja a potvrdiť, že program je pripravený na výrobu. Simulácia je kritickou súčasťou pracovného postupu. Dáva nám istotu, že to, čo posielame na stroj, je nielen rýchlo vygenerované, ale aj bezpečné, efektívne a spoľahlivé. Počas simulácie môžete vidieť, ako sa predikované operácie spájajú do kompletného programu pripraveného na výrobu.
Ďalej nastavíme druhú stranu súčiastky. Vytvorili sme nové nastavenie, otočili obrobok o 180 stupňov okolo osy X a upli ho do zveráka. Tým získame prístup k zostávajúcim CAM prvkom a pripravíme súčiastku na kompletné obrábanie. Po dokončení druhého nastavenia spustíme Proplen AI na zostávajúcich CAM prvkoch. Jednou z kľúčových výhod Proplen AI je, že môžete spustiť predikcie na viacerých CAM prvkoch naraz, najmä keď poradie obrábania nie je dôležité. To šetrí čas a udržuje efektívny pracovný postup. Celý proces prebieha pod kontrolou programátora. Vy rozhodnete, kedy spustiť predikcie, ktoré funkcie zahrnúť a ako použiť výsledky. Či už programujete celú súčiastku alebo len urýchľujete niektoré operácie, Proplen AI pomáha znížiť množstvo opakovaných úloh a umožňuje vám sústrediť sa na oblasti, kde vaše odborné znalosti prinášajú najväčší prínos. Teraz spustíme úplnú simuláciu kompletného programu. Tu overíme všetko, dráhy nástrojov generované cez Proplen AI, zoradené v Esprit prostredí a pripravené na výrobu. Simulácia nám umožňuje skontrolovať kolízie, overiť záber nástroja a potvrdiť, že proces obrábania prebieha v správnom poradí. To, čo je tu pôsobivé, je hladká integrácia Proplen AI do pracovného postupu. Stále máte kontrolu nad nastaveniami, CAM prvkami aj stratégiami. Proplen AI iba urýchľuje programovanie bez toho, aby menil váš spôsob práce. Počas simulácie môžete vidieť, ako sa predikované operácie spájajú do kompletného, efektívneho a bezpečného obrábacieho procesu. Tento krok vám dáva istotu, že to, čo bolo vygenerované, je nielen rýchle, ale aj spoľahlivé a pripravené na použitie vo výrobe. Po dokončení simulácie vygenerujeme NC kód, pripravený na odoslanie do stroja. Pri listovaní vo výstupe uvidíte, že operácie vygenerované Proplen AI majú rovnakú štruktúru a formátovanie ako ktorýkoľvek program v Esprit. To je kľúčová výhoda. Proplen AI nemení spôsob vašej práce, ale ju zlepšuje. Naďalej si definujete svoje nastavenia, vytvárate svoje funkcie a riadite svoju stratégiu. Proplen AI jednoducho urýchľuje proces programovania a pomáha vám pracovať rýchlejšie a konzistentnejšie. Nech už programujete celé súčiastky alebo len zefektívňujete opakujúce sa úlohy, poskytuje vám viac času na to, čo je najdôležitejšie. Váš proces, vaše nástroje a vaše výrobné ciele.